verným partnerom Level Lama je Pro Gaming Shop. Dámy a páni, milí priatelia, vítajte po veľmi dlhej prestávke, na ktorú ste si možno aj tak jemne zvykli, pretože koronavírus zmenil tak trošku naše nejaké fungovanie pracovné, ale sme hádam späť. Je teraz v premiére sobota po 18:00, ale my sme teraz reálne s našim hosťom v stredu, deň, kedy sa uvoľnili prvá a druhá fáza, tie všetky opatrenia a tak ďalej a tak podobne, takže čiastočne určite aj o tom sa budeme rozprávať. Našim hosťom je pán Robert Mistrík. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Som veľmi rád, že ste si našli čas. Je to neuveriteľné, že takto zaneprázdnený človek ako ste vy, ktorý sedíte tam v tých krízových štáboch a non-stop riešite to, aby sme prežili túto krízu, ste mi odpovedali na SMS-ku, že áno, prídem, v pohode. Ako ste na tom časovo? No, nie, Boh vie ako, ale ten dôvod je zvláštny. No. Ja mám kúsok asi 30 metrov od vás firmu a potreboval som vyvetrať, tak som si povedal, že to spravím jedným vrzom. To ste dobre povedali. Takže išiel som vyvetrať, vyvetrať, teraz som prišiel k vám a potom ešte pôjdem tiež trošku vyvetrať. Znamená to teda, že trošku svoj nejaký biznis ste teraz dali ako keby stranou a venujete sa teda, ja to nazývam, že chodíte do krízového štábu, dobre som to dobre pomenoval? Dobre to hovoríte. OK. A tam je aká atmosféra napríklad teraz? Ako kedy, no, niekedy je napätá, niekedy je taká, by som povedal, taká voľnejšia, niekedy je, že sme unavení, že veľa vecí riešime, ale dneska bola, by som povedal, dosť taká vážna atmosféra. Že vážna. Napriek tomu, že je ten deň, kedy sa to trošku uvoľnilo, ľudia na to neuveriteľne dlho ako keby čakali, ale zase na druhej strane mám pocit, že zaslúžime si už po tej dlhej dobe, aby sa to asi trošku uvoľnilo. Ako to vycítite? Tak viete, ono to nebolo spravené nejak svojvoľne alebo samopašne, alebo neviem, akože my nemáme čo robiť, tak teraz to tam všetko chceme pritiahnuť, tie kohútiky. Malo to ten zmysel, aby sa nešírila epidémia. A vidíme vo svete, čo sa môže stať, keď sa to pocení. A boli krajiny, ktoré to vážne pocenili. A nielen, že majú veľa mŕtvych a veľa chorých, ale jednoducho sedia doma a je prísny zákaz vychádzania. Že si zoberieme Francúzsko. Tam sú ulice prázdne a nikto nesmie vychádzať. My si žijeme luxusný život. Áno, máme nejaké malé obmedzenia, no tak to je taká situácia. Jednoducho to musíme zobrať do úvahy a nedá sa nič robiť. Čiže my sme na tom stále veľmi dobre. A vy ste povedali jednu vec, že sa uvoľnila prvá, druhá, ale ono sa uvoľnila ešte aj tretia fáza. Dokonca. Aha, áno, aj tretia, takže, bože, tých fáz je, no, je toľko. No, už je toľko tých fáz. Takže ono sa pomerne veľa vecí uvoľnilo. Áno, niektoré veci sú ešte stále zavreté. Aj nie sú všetci spokojní s tou štátnou karanténou, ale to už je tak, no, je veľmi vážna situácia. Tešme sa, že v podstate máme aspoň to, čo máme. Áno, ako z toho sa tešíme, ale treba, ja som aj v rádiu, vlastne, ja vám poviem, že ja som nejak bol zasiahnutý koronavírusom, čo sa týka práce, vlastne len na nejakej úrovni svojich nejakých tých moderovačiek, ako tomu hovoríme, že tie spoločenské akcie išli úplne do hája, ale vlastne ja som chodil do rádia úplne tak, ako či bola korona, nebola korona, proste, ale zvýrazňoval som to a chcem, aby ste to, a myslím si, že vy to cítite rovnako, že by sme Slovákov chceli fakt pochváliť za to, akým spôsobom sa k tomu celému postavili, lebo mám pocit, že keby sme sa k tomu postavili tak, akože no ja mám v paži, lebo ja chcem ísť na polovačku a ja chcem ísť s kamošmi na pivo, tak asi by to sme nedokázali udržať na takých nízkych číslach. No, nielen, že Slováci sa ukázali ako prekvapujúco disciplinovaní, ale keď to trošku možno preženiem, toto je prvýkrát v dejinách Slovenska, že my sme v niečom v Európe najlepší, bez toho, aby to niekto za nás zariadil, alebo aby sa nad nami zmilovali veľmoci. Ja by som si mal teraz poklepať niekde na drevo. Pokojne. O vás, dobre. Tak, ono sa to môže kedykoľvek zmeniť. Áno, jasné, jasné. Na druhý deň sa tá situácia môže ukázať oveľa horšia, ale zatiaľ je to fajn. A toto aj mňa a myslím všetkých môže naplňať hrdosťou. No jasné, určite, veď preto to hovoríme. Ja vidím také ako už než blikajúce svetielko na konci tunela. Ja vidím už také ako že trošku jasnejšie svetielko, ale nechcem predbiehať. Teraz úplne dramaturgicky odbočím, ale možno sa ešte ku koronavírusu vrátime. Hrali ste niekedy počítačovú hru? Ja som hral počítačovú hru, keď som bol vysokoškolák. Dobre, tipujem, že ste mali ZX Spectrum, Sinclair. No, teplo. PMDčko? Horúco.
Mal som PMDčko, okay. Mal som Ataričko, mal som malé Atari 800-ku a mal som aj Atari 1040-ku. Tak. A práve kúsok odtiaľto, ja mám takú malú výstavku, tak stále ich mám. A tam to máte ešte, tam to mám, dokonca mám aj tie hry. A svojim kolegom som raz slúbil, že keď sa nám podarí jeden projekt, že si spravíme jeden deň, vytiahneme tieto staré Atarička, PMDčka a celý deň sa budeme firma hrať. OK. S pánom Mistrikom si ideme trošku dať nejaký Injustice na PlayStation. Máte vy, teraz môžete to zobrať do rúk, neviem, držali ste toto niekedy v ruke? A podľa mňa, viete čo, držal som to nedávno, lebo moji synovia si to kupovali, ale nehral som to. Ale priznám sa, pred asi 4 dňami som po veľmi dlhej dobe hral počítačovú hru, lebo môj syn si kúpil Formula 1 hru. Aha, okej. Tak mi to dal, si kúpil taký dobrý volant, ale nebolo to vôbec jednoduché, no, ale tak nejak pozapínal som všetky automatiky. Áno, že vám to trošku pomáhalo. No veľmi mi to pomáhalo. No, mal som v hlave premyslených niekoľko tém. Jedna bola samozrejme táto korona, ktorá sa možno bude trošku vracať, pretože je to niečo, čo ľudí stále si myslím, že veľmi zaujíma. Pán Mistrik, zaujíma ma aj to, že keď ste vstúpili do toho prezidentského súboja, tak mali ste nejakú ambíciu, chceli ste niekam ísť a spravili ste niečo, čo fakt v kontexte slovenskej politiky alebo takéhoto nejakého zápasenia neexistuje. A ja som vás vtedy stretol v reštike a musel som vám to povedať, že to bol pre mňa veľmi veľký moment, ktorým ste zabezpečili podľa môjho názoru tejto krajine to správne smerovanie. Takže ďakujem vám za to veľmi pekne. Ďakujem za vaše slova. Podľa mňa ste spravili veľké gesto a nakoniec ste boli z toho smutní, alebo ste boli možno aj rád, že opadlo také, že kokos, tak toto by bola robota, jak blázo. Tak samozrejme, kto ide do takéhoto súboja, tak chce vyhrať a bol by som veľmi zlý kandidát, keby som nechcel vyhrať. Jasne. Čiže určite som chcel vyhrať, ale pochopil som, aká je realita. Aha. Ale ja mám jedno heslo v živote, že žiadne víťazstvo, ale ani žiadna prehra nie sú absolútne. OK. Čiže aj keď sa vám nepodarí niečo dosiahnuť, vždy z toho môžete získať niečo, čo vás obohatí, čo vás pohne dopredu. Aha. A situácia sa niekedy vyvinie tak, že možno ste aj spravili lepšie či pre seba, alebo pre túto krajinu, takže ja to vidím ako pozitívne. Ale vôbec som nie z toho smutný, naopak som rád, že to dobre dopadlo, lebo však všetci vieme, čo tu hrozilo. No jasne, veď aj v kontexte toho som to preto tak aj, hej, aj myslel. A viete, ono v konečnom dôsledku vy sa ocitnete v takej situácii, že si uvedomíte, že vašim konaním môžete zásadným spôsobom ovplyvniť chod krajiny. No jasné. A ono sa to tak ľahko medzi nami povie, ale keď si to tak precítite, že to není sranda. No, to je, a vtedy musia ísť fakt osobné ambície bokom, lebo rozhodne by som nechcel tejto krajine poškodiť. Poďme, lebo nejak sme, nehraj, slačte X-ko, lebo nejak sme to prerušili všetko. No a ďalšia vec je, čo máme veľmi spoločné, pán Mistrik, je, že vy ste chemik, vy ste vedec a môj otec je chemik a vedec. Fakt? A on je trošku taký akože... A čo robí? Akú... On je na Ústave polymérov Slovenskej akadémie vied. Uh-huh. Takže makromolekulovú chémiu. Presne. On je taký akože chemikofyzik. Aj sme boli v Amerike, keď sme boli menší, lebo tam bol na univerzite v Massachusetts. A teraz chvíľku poďme hrať, aby som vás úplne nezničil. Viete čo myslím? Vyskúšajte si nejaký pohyb. Počkajte, a ako to mám? No musíte na to... Ja musím neviem, na to prísť. Musíte na to prísť, že ja som zistil, že ja som Superman. Teraz vy sa tak napínate trošku. Aha, OK. Však, aký ale ja by som vám chcel jednu teraz. Áno, je mi to jasné, ale ten svet vidíte, aký je primitívny. Že... No. Aj tu sa, aj tieto gombiky by som poslal. Aha, dobre. Á, tak, no konečne. Do keľu, tak pozor. Takže idete front fist. Neviem, a čo je teraz účelom, lebo si tu rozdávame rany a nikomu sa vlastne nič nedeje. Účelom je sa na záver objať a povedať si. Aha, dobre. No, takže boli sme aj v Amerike, bol na univerzite v Massachusetts, sme boli v Holandsku, v Eindhovene, on je tiež teda vedecký pracovník. To znamená, že keď som sa dozvedel ešte počas kandidatúry, že vy ste vlastne chemik, tak si hovorím, kokos, toľko vecí spoločných. Nobelová cena nehrozila niekedy? Ale tak Nobelová cena sa dáva sa skutočne výnimočné výkony vo vede, takže to ja ešte tak ďaleko nie som. Okay. Takže to určite nehrozí, ale snom každého vedca je samozrejme dosiahnuť
niečo vo vede, aby sa to dostalo až na takúto úroveň. Ale ja si myslím, že Slovensko si ešte bude musieť dlho počkať na človeka, ktorý dostane Nobelovú cenu. Lebo žiaľ Bohu, všetky krajiny okolité majú držiteľov Nobelových cien, len Slovensko nemá. Ja som ešte si prečítal aj, že vy vlastne, vám bol v Spojených štátoch pridelený patent. To je relatívne veľká vec, že dať si niečo patentovať. Či... Viete čo, môže aj nemusí byť. Závisí od toho, aký je to patent. Okay. Patent si, to si môžete aj vy zapatentovať. Napríklad aj môj syn, ten má 17 rokov. A má patent? Ten si podalo patent. Normálne som mu zaplatil patentových právnikov. Okay. Napísali sme patent. A čo si vymyslel? Ako sa dajú chrániť osobné údaje. Lebo dneska všetci rozhadujeme, alebo berú nám osobné údaje, klikneme ani nevieme kde. Okay. A nemáme to pod kontrolou. Vy asi tiež neviete, kto má všetky vaše osobné údaje. Netušíte. Moja žena. To by bol ten lepší prípad. Nemá. A on vymyslel niečo, čo sa dá zašifrovať. Tam nejde o šifrovanie, tam ide o to, aby ste mali tie svoje osobné údaje pod kontrolou. Aby ste vedeli, kto ich má. Okay. A keď sa vám to znepáči, odpíšete ho. A na 17 rokov to je jak možné? No tak je šikovný, tak sa týmto veciam zaujíma. O tieto veci zaujíma. Dokiaľ. On si založil firmu, pretože je mladý a ešte 17-ročný, legálne nemôže mať firmu, tak som to ja založil na svoje meno. Ale je to v podstate jeho firma. Uh-huh. Čiže má ďalších dvoch partnerov. Okay. Pravidelne sa stretávajú, vymýšľajú. Obdivujem. Teraz mi už ukázal taký ten pitch deck, kde chcú prezentovať niektoré svoje výsledky. Aha. No a už chce oslovovať zákazníkov. No a súčasťou toho bol aj patent. No ale... Pretože písať patent je niekedy veľmi dlhá záležitosť, tak môžete mať takzvaný, že provisional patent, je taký predbežný patent. Tak on napísal zatiaľ tú provisional patent application, no a tu podal, tu sme museli zaplatiť, lebo to stojí veľa peňazí, no a teraz má ešte, ja neviem, 3/4 roka na to, aby podal normálny patent. Lebo od dňa podania provisional patent máte rok na to, aby ste podali veľký patent. No, čiže, čiže ono to závisí... aj aký patent máte, lebo často sa patentujú blbosti. No a niekedy sa to robí, že patent pre patent, len aby niekto mal nejaký patent. No, ale ja som si na svojom patente dal veľmi záležať a to, čo som zapatentoval, to sa dodnes používa. OK. Takže z toho, ja si to, prepáčte, že ja tak veľmi laicky, takže z toho vlastne, to je ako tantiem, že spravím dobrú pesničku a z toho proste kvapkajú, ako hovoríme my na ulici, kvapka z toho lova? Môžete to mať na dva spôsoby. Okay. Buď licencujete ten patent, aha, alebo ten patent chráni niečo, čo vy sám používate a máte vo svojich systémoch. Okay. A u mňa je to ten druhý prípad. Čiže my sme vybudovali systémy, ktoré pracujú na základe tohto patentu. A máme to chránené, aby to nikto nemohol využívať. Ale teda, ak mi dovolíte, tak sa musím aj pochváliť a súvisí to aj s koronou. Ten patent sa zaoberá identifikáciou chemických látok. Čiže vy, keď máte nejaké chemické látky v nejakej skúmavke alebo v nejakom pohári a chcete zistiť, čo tam je, tak sa na to používa metóda, ktorá sa volá hmotnostná spektrometria. Niektoré lieky fungujú tak, že zoberiete ten liek, on sa vám v tele rozloží na iné látky. A tá iná látka je tá účinná látka. Okay. Čiže nebýva to priamo. Penicilín, keď zoberiete, tak priamo ten penicilín lieči. Ale existuje liek, ktorý sa volá Remdesivir. A dovčera som si myslel, že to je Remdesivir, ale to je Remdesivir. Áno. A ten je tiež takzvaný prodrak. Čiže on sa v tele rozloží na inú látku a tá je účinná látka. Okay. A firma, ktorá vyvinula Remdesivir, používa práve tie naše systémy na analýzu metabolitov liečiv. Tak vy ste svetoví. No, tak my sme len taká maličký kamienok, maličká súčasť, súčasť toho, čo oni využívajú pri vývoji liekov. A tejto firme Gilead sme mi dodávali systémy. Okay. A tieto systémy sú práve založené aj na tomto patente, ktorý som patentoval v 2004 roku. No, takže to je taká zaujímavosť. Aj Viagra sa rozloží na nejaké iné látky, ktoré sú... Nie, Viagra je priamo. A práve túto kúsok, počúvajte ma, práve kúsok od nás máme také databázy. OK. Súvisí to s Viagrou teraz? Súvisí to s Viagrou, však vám poviem, vyčkajte. Súvisí to s Viagrou a v tej našej databáze máme 30 rôznych analógov Viagry, pretože Viagra sa často falšuje. Aha, OK. A orgány činné v trestnom konaní, všelijaké colnice, policajti, kriminalisti, ale aj toxikológovia zbierajú často zachytia látky, ktoré
majú účinkovať ako Viagra, len tá chemická štruktúra je pozmenená, nie je úplne rovnaká. A ktokoľvek na svete narazí na takúto látku, zmeria spektrum a porovná to s našou databázou. A keď to sedí, OK. A my máme skoro 30 analógov Viagry. Akože fejkové Viagry. Presne tak. Fejkové. A tu je ešte jedna zaujímavosť. Toto málo kto vie. Že funguje. Súvisí to s tou Viagrou. Okay. Jeden človek, možno ho budete poznať. Volá sa Bill Gates. No jasné. Tak aj Bill Gates si založil jednu biotechnologickú firmu. A táto firma vymyslela tiež látku podobnú Viagre. Aha. Len jeho Viagra funguje 72 hodín, kdežto tá normálna Viagra funguje... Neviem, koľko, 4 hodiny. Áno, áno. Keď ste spomenuli Billa Gatesa, spravíme také rýchle kolo otázok a odpovedí. Môže za tú koronu Bill Gates? Prečo by on za to mohol? Ja neviem, ja som niekde... Čo to je za hlúposť? Ľudia hovoria... Naopak, veď on pomáha svetu. Ľudia hovoria, že to je farmaceutický biznis a to potrebuje... Ale blbosť, však? Blbosť. To sú také do nebie zvolajúce nezmysly. Dobre. Prečo by on za to mohol? Naopak, on sa snaží pomáhať svetu. Však... 5G sieť. Tiež niekde niekto povedal, že to šíri koronavírus. Mám som to povedal. To ja neviem, čo to bolo, nejaké hladné správy, či čo. Dobre, OK. Nanočipy. Mám to už v sebe? Samozrejme, že nie. Ak ste si ho tam sám nepichol, tak určite keď nie. Ten nanočip, jak je veľký? Nanočip to je asi... A odkiaľ by ste ho mali? Ja neviem. Tak ho to zjedli, niekde, alebo... Niekde Američania to do mňa dali. A ako? Viete čo? Na hranici. Neexistuje, že? Ale to by ho do vás museli pichnúť. A čo by s tým nanočipom robili? Ja neviem. Čo by s ním robili? Pán mistrík, neviem, ja nesom až taký múdry. Dobre, jednoduchšia otázka. Boli ste, a kedy ste posledne boli u kaderníka? Lebo my máme podobné vlasy a ja už mám tiež toto, ja som z tohto nánervia, som odrastené tu na... Od dnes môžeme sa strihať. Od dnes sa môžeme strihať, no, ale vidíte, aké mám ja vlasy, ja už by som tiež potreboval ísť holičovi. No, ďalšia vec, veľmi rýchla. Skončí toto v úvodzovkách peklo, keď bude vakcína? Ja by som povedal, že to môže tak 2 roky trvať. Aha, takže rok. No, tak roky. Okay, to znie ako 5 a viac. Okay. Ale ja som veľmi opatrný, čo sa akýchkoľvek predpovedí týka ohľadom koronavírusu a koronakrízy, pretože my vieme o tom ochorení tak málo. A nikto nevie, čo bude o mesiac, čo bude o pol roka. Situácia sa môže výrazne zlepšiť, výrazne zhoršiť. To nikto nevie. Tá vakcína môže výrazne pomôcť. Už sme počuli z nejakých prieskumov, že časť ľudí sa vôbec nechce ani dať zaočkovať. Že proste principiálne očkovanie odmieta. Ale tá vakcína výrazne tomu pomôže. Ja sa každý rok očkujem proti chrípke, vrátane celej mojej rodiny. Ja sa nechávam zaočkovať proti rôznym iným ochoreniam. Podľa mňa je to veľmi dobrá vec a všetci by sme to mali robiť. Niekto má k tomu odpor, OK. Považujem to za iracionálne konanie, pretože naopak očkovanie veľmi pomáha. Ešte jedna vec ma zaujíma, že teraz chudáci tí netopieri, lebo tým sa nakladá teraz strašne ako, že netopier. A teraz zas viem si predstaviť, a to teraz vy ako vedec, to tiež musíte mať niekde v sebe, že existuje šialené veci a teraz nejaký šialený labák, kde sú šialené veci v skúmavkách. Je to príliš filmové, príliš počítačové, alebo také naozaj existuje? Že čo ja viem v tom Wuhane, že tam proste, že tam niekomu fakt, poviem to tak ľudovo, že tá skúmavka drbla na zem a... Či to je úplná pitomina? Ja si to osobne nemyslím, ale musím povedať, že nemáme to odkiaľ vedieť. Dobre, OK. Hej, čiže ja teraz nie som konšpirátor, aby ste si nemysleli. Ja len tak akože, že viem si predstaviť americký film, ktorý sa už teraz točí. Áno. Ja pocitovo hovorím, že sa to tak nestalo. Aha. Nemám to odkiaľ vedieť, takže ťažko povedať. A tí netopieri chudáci, ale to môže byť hociaké aj iné zviera v zásade však. Presne tak, no tak aha, to sa mohlo od hociakého iného zvierata vyvinúť. Tu dodnes máme kliešte, ktoré prenášajú mozgovú encefalitídu a to je teda sakra zlé ochorenie. Takže tiež môžeme nadávať aj na kliešťov. No tak žijeme v jednej prírode, tak sa takéto veci môžu stať. No musíme byť asi tolerantní k tej prírode a dávať si samozrejme pozor. Všetky tie opatrenia, ktoré nás doviedli k tomu, že sme tu takto a že vlastne my môžeme natočiť túto lámu, síce v rúškach, ale proste, že môžeme tu byť spolu. Vďačíme aj vlastne vám, lebo
sme k tomu spoločne pristupovali tak, ako sme k tomu pristupovali. Tak držíme palce a možno niekedy si aj podáme ruky, ale zatiaľ musíme len takto ľahko. Tak ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne. Robert Mistrik bol tu s nami o vede, o korone, o prezidentovaní, o všeličom sme sa rozprávali, tak ďakujeme, že ste sledovali. Keď chcete vidieť ten predchádzajúci, tak kliknite sem. Tak, a keď chcete vidieť predchádzajúci vlog, tak kliknite sem. Tu musíte povedať. Aha, tak kliknite tam. Tak, a tu je ten gombík na váš odber, takže to tiež môžete stlačiť. Ďakujeme veľmi pekne. Robert Mistrik bol s nami. Všetko dobré ešte raz. Ďakujem, majte sa.